Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca, Pána a Spasiteľa nášho Ježiša Krista. Milí diváci, sestry a bratia, slová písma svätého k duchovnému zamysleniu o sviatok Svätej Trojice nachádzame napísané v Žalme 113 takto. Haleluja! Chváľte služobníci Hospodinovi, chváľte meno Hospodinovo. Požehnané buď meno Hospodinovo od teraz až na veky, od slnka východu až po západ. Buď pochválené meno Hospodinovo. Vyvýšený je Hospodin nad všetky národy, nad nebesá siaha jeho sláva. Kto je ako Hospodin, náš Boh na nebi, na zemi? On vidí, on sídli vysoko a hľadí dolu hlboko. On pozdvihuje z prachu slabého a zo smetiska vyvyšuje chudobného, aby ho usadil medzi kniežatá svojho ľudu. Neplodnú osadí do domu, ako natešenú matku synov. Haleluja. Amen. Toľko je slov Ducha Božieho. Milí diváci, sestry a bratia Kristovi Ježišovi, v poslednom čase sa o Bohu veľa rozpráva a zdá sa, že sa stáva pre nás určitým problémom. Mnohých zaujíma, ako ho spraviť modernejším alebo aspoň priateľnejším súčasnému spôsobu myslenia. Niektorí tvrdia, že Boh je mŕtvy, alebo dokonca, že umrel v našej dobe. Čo vlastne vieme o Bohu a čo môžeme o ňom povedať? Sviatok Svätej Trojice nám ponúka takmer počítárskú odpoveď. Trojediný Boh, jediný Boh v troch osobách. Táto odpoveď nie je vlastne počtárska, ale skôr gramatická. Ja, ty, on. Ja, blížny Boh. Milovať budeš Boha a blížneho. Tri osoby a vzťah medzi nimi. Vzťah založený na viere a láske. Veríme a oslavujeme. Milujeme a oslavujeme. Pričom Boh je stvoriteľ a človek stvorenie. V našom uvažovaní o Bohu nám dnes chce pomôcť kniha Žalmov. Čo si o Bohu myslel človek vtedajšej doby, aké mal o ňom predstavy? Nájdeme ich tu dosť a sme prekvapení tým, čo všetko ľudia tej dávnej doby vedeli, ako rozmýšľali. Hoci o svete okolo seba vedeli o mnoho menej, ich fyzika, chémia a technika boli len v začiatkoch a málo toho vedeli aj o vesmíre, predsa mnohom dovideli ďalej. Možno práve preto, že na veci a vzťahy nazerali tým zvláštnym šiestým zmyslom vierou. Žalm 113 nám poskytuje úplne moderný pohľad na Boha. Najprv je tu vzťah medzi Bohom a človekom. Keď chce žalmista predstaviť Boha, vyberá si porovnávajúcu metódu. Kto je ako Hospodin, náš Boh, na nebi aj na zemi? Ako by chcel on povedať, o tom Bohu neviem až tak veľa, ale ukážte mi, kto je väčší ako on. Ukážte mi svoju nádej, ukážte mi niečo lepšie, lebo náš Boh nie je len nejaký Boh. On je spravodlivý. V jeho podstate je zákon spravodlivosti. On pozdvihuje z prachu slabého a zo smetiska vyvyšuje chudobného. V ňom je princíp spravodlivosti. A dejiny nám túto skutočnosť potvrdzujú mnohokrát. Náš Boh je ten, ktorý mal a má a bude mať vždy posledné slovo. Nech si nikto nemyslí, že si môže robiť, čo chce. Každý je zodpovedný za svet, za blížneho, za to, aby tu nebola bieda a chudoba. Ja a ty.
Taký je náš trojediný Boh. Amen. Pomodlíme sa. Trojediný Bože náš, nebeský Oče, oslavujeme a vyvyšujeme Tvoje sväté meno, Tvoju spravodlivosť a vernosť. Ďakujeme, že vstupuješ do dejín ľudstva vždy vtedy, keď pyšní a bezbožní sú príliš chamtiví a tvoria svet neprávosti a biedy. Ďakujeme, že si nám v Ježišovi Kristovi dal spoznať lásku a pozval si nás, aby sme ňou spravovali svoje životy. Posilňuj nás, prosíme vo viere. Buď nám svetlom v duši, buď prítomný cirkvi a posilňuj ju, aby zvestovala Tvoje evanjelium v plnej síle. Amen.